Takto? Tak. Nie nakoniec, až za. Tak, ja nemôžem ísť zás, ja sa bojím. Tak. Sem, toho sa nebudete chytať. Dobre? Dobre, ja si toho nechytím. Dohoda? Dajte si ručičky pred seba, chyťte sa svojich pásov. Tuto si, takto môžem chytiť? Tak, to je výnik. Takú nohu dopredu potrebujem. Kontrolovaná, kamera je zapnutá. Môžeme? Áno. Poďte trochu doľava, prosím vás. Ak sa mi tam zmestí to. Takto? 3, 2, 1. Prepačte. Pohodička, pohodička. 3. Poďte viacej na túto stranu teda. A ideme. 3, 2, 1. Jump. Super. Toto je také krásne, že ako by som znova akože sa narodila. Priznám, ja som sa nechcela skočiť prvýkrát som nešla, ale toto je ako prvý, ako keby som sa narodila. Toto ty kokso. Vítaj znova na zemi.